Spišským štvrtkom sa dnes ozývali pokriky Stop segregácii alebo My ich tu nechceme. Približne 300 ľudí tam totiž nahlas protestovalo proti sťahovaniu letanovských Rómov do novovznikajúcej osady Strelníky. Boja sa nárastu kriminality a vandalstva. Chceme poukázať na nezmyselnosť výstavby v lokalite Strelníky. Toto sa celé po obede ozývalo obcov Spišský štvrtok. Dôvodom je budúce sťahovanie obyvateľov Letanovskej osady iba 700 metrov od ich obce. Na protest v chladnom počasí prišli starí aj mladí. Nikomu z nich nebolo ľahostajné, že by mali takýchto susedov. Obyvatelia hovorili o ich neprispôsobivosti. Že to budú hodiť po zezine, robiť bordel, špinu a tak ďalej. Tak isté, že sa bojím. Veci, ktoré môžeme nechať vonku, cez noc za ráno nebudú a kde to budem hľadať, za kým pôjdem. Obyvatelia Letanovskej osady by sa mali pravdepodobne sťahovať na jar v roku 2013. Podľa protestujúcich noví susedia zasiahnu aj do pokojného života susedných Hrabušíc. Pri najväčších sviatkoch, ako sú Veľká noc a Vianoce, už ich cítime aj u nás a vieme, že ako rebelujú a čo všetko nám urobia. Zaznamenávame mnohé krádeže. Podľa informácií od starostov dotknutých obcí už niekoľkokrát žiadali kompetentných, aby sťahovanie letanovských Rómov zastavili. Odpoveď však neprišla. Otázkou je, že ak by aj sťahovanie bolo zrušené, čo s postavenými domami na Strelníku? Tie boli postavené z eurofondov a peňazí zo štátneho rozpočtu. Mohlo by sa to využiť pre mladé rodiny, ktorí majú problém nájsť si priaznivé a dobré ubytovanie. Veď sú to ľudia, treba im dať šancu a ja verím, že tá šanca sa im dá. V Spišskom štvrtku však chystajú už 3. petíciu. Pre televíziu Joj Matúš Gavlák. Ľudia protestovali, pretože sa im nepáči, že by sa im za dedinu mali nasťahovať Rómovia z Letanovského mlyna. V Spišskom štvrtku sa stretli stovky protestujúcich. Pri obci vyrástli za posledné 3 roky nové moderné domy za viac ako 3 milióny eur. Zatiaľ v nich nikto nebýva. Na dostávanie by mala vláda uvoľniť ďalšie peniaze. No kým sa sem nasťahujú letanovskí Rómovia, domáci nahlas hovoria nie. Nesúhlasíme ani v Hrabušiciach s tým, aby tí Rómovia sa tu nasťahovali, aby sa neopakovali problémy Luníka a proste neprispôsobiví občania nech sú v katastri Letanovce, aby nám nekomplikovali život. Ľudia zo Spišského štvrtka a Hrabušic nechcú, aby žili vedľa nich. Starosta Letanoviec vie, že letanovskí Rómovia budú mať z novej osady bližšie do susedných dedín ako do vlastnej. No teraz tým už nevie nič urobiť. Praví, že starostovia sa mali sťažovať už pred rokmi, keď sa s výstavbou začalo. Tí chcú teraz na problém upozorniť aj Brusel.